Ahojte, moje meno je Tomáš a chcel by som vám predstaviť jeden z mojich projektov. Jedná sa o BMW Radu 3 generácie E46 s označením 318 Ci. Autičko je už facelift, čiže má motor N42B20 s objemom 1995 cm3 a je spriahnutý spolu s 5-stupňovým automatom značky GM. Tí, čo vedia a poznajú tie autá, tak vedia, že to GM-ko není práve najlepšia prevodovka, čo sa týka životnosti oproti spomínanému ZF-ku. Ale tak bohužiaľ bol to prestupný rok, čiže mám nový motor a starú prevodovku. Čiže musím sa s tým zžiť a proste prijať to. Čo sa týka nejakého infa o aute, tak auto má farbu Japan Rod, čiže pastelová, bránková, červená, nič viac, žiadna metalíza, nič ohurujúce, nič špeciálne. Čo sa týka výbavy, auto má 4 elektrické okná, automatickú klimatizáciu a ledkový paket. Poprosím pekne, to je full výbava podľa average slovenského inzerátu na Marketplace vo fullke. Poprosím pekne. Inak to auto nemá nič, nemá multifunkčný volant, nemá tempomat, nemá vyhrievané sedačky športové, nemá dažďový svetelný senzor, nič, absolútne nič. Proste holota. Ideálne auto na projekt. A keďže auto už vlastním vyše 4 rokov, tak sa čo to na ňom už zmenilo, odkedy som ho kúpil a bola to doslova holota. Ale dlho som sa prehováral k tomu začať tvoriť nejaký content. Tak konečne padlo rozhodnutie, že teda poďme do toho. Lenže teraz už mám čo to za sebou a aj auto má čo to za sebou a už to není teda holota. Ja vám sem hodím fotky, kam som sa vlastne dopracoval a čo sa zmenilo za tie 4 roky. Ale určite to nie je koniec, práve že to je nový začiatok pre mňa aj možno teda pre vás sledujúcich, ak o to bude záujem. A určite by som sa tomu chcel venovať, ak by vás to zaujímalo. Pre mňa to je najmenej, proste ja si tie veci aj tak spravím. Je len otázka o tom, že či o tom budete chcieť vidieť, ako sa to robí, ako sa to dorába, možno to niekomu pomôže, niekoho to presvedčí v tom, že teda alebo utvrdí ho to v tom, že je to možné, že dá sa to, že to není až taký zlý nápad. Možno niekoho to presvedčí, že to je totálny blud, totálna blbosť, proste, že sa to tam nehodí, že to není dobré, tak každému človek nevyhovie, je to každého osobná preferencia, čo sa komu ľúbi a komu nie, čiže nejdem vám pchať názory, že toto je najlepšie, toto je dobré, toto je to správne, každý si musí spraviť svoj úsudok, svoj názor, ale určite budem rád, ak ma podporíte, či už nejakým komentom, lajkom, subscribeom, zdieľaním, keď sa vám to bude páčiť, a určite sa neváhajte spýtať alebo rozšíriť nejakú debatu v komentároch, čo sa týka konkrétnych vecí už v konkrétnych videách, nejakých tých úprav, čo už sú za sebou alebo čo vlastne budú nasledovať a budú sa realizovať. Že ak budete mať nejaké otázky a že by som to tam náhodou nepovedal alebo bolo to nejasné, kľudne napíšte, či už do komentára alebo na Instagram, kľudne všetko hodím proste do popisu a hovorím, kľudne môžeme debatovať o tom, môžete mi, určite sa budem pýtať aj ja vás, budem potrebovať rady, predsa len nie každý je múdry jak kniha a sme tu o to, aby sme si všetci pomáhali, veď sme jedna autičkárska komunita, či vlastne bude to kanál nielen o mne a o mojich projektoch, ale keď sa aj niekde na nejakých zrazoch stretneme, či už budem s autom alebo bez auta, určite budú aj nejaké vlogy z tých zrazov, nejaké zábery, čiže že kanál nebude len o mne a o mojich projektoch, ale určite bude aj o vašich projektoch, o vašich autách, o vašich príbehoch, kľudne, ak budú proste tie auta spriahnuté s nejakým veľkým príbehom, určite to sem dám, určite sa o to podelím, aby ľudia proste vedeli, že není všetko len také krásne pozlátko, to auto, jak je spravené, ale niekedy za ním sú proste desiatky, stovky hodín práce, proste pot, krv, slzy, stovky, tisíce, možno euro. A že není to všetko len také jednoduché, že proste prídem, kúpim si cukrík autičko, proste super športové a som vystaraný. Veľa tých ľudí do toho auta vnáša novú dušu. Proste auto kúpi
úplne zničené, proste hrdzavé, rozpadnuté a spravia z neho niečo, čo by človek, úplne bežný človek, normálny, ktorý má auto ako vysoko spotrebný materiál, by sa pozrel na to auto a povedal by, že to je proste kopa šrotu, ale niekto ako my, alebo respektíve možno budem hovoriť zatiaľ iba za seba ako ja, keď sa na to auto pozrie a vie si predstaviť a zvizualizovať, v akom štádiu by mohlo byť to auto, keď bude hotové a v akom stave a ako by mohlo proste vyzerať, tak tomu autu sa bude snažiť dať to, čo si myslí, že je správne a spraviť to, aby sa dostal do toho bodu, čo si, keď prvýkrát videl to auto, predstavoval.